English. Ahojte a vítajte opäť u nového videa. Dnešné video bude zase jedno z tých videí, kde som pozbierala viacero záberov z celých mojich dní a na čom som pracovala, čo mám nové a podobne. Čiže si tu opäť ukážeme nejakú výrobu šperkov, balenie objednávok, taktiež unboxing jedného skvelého balíčku a povedala by som, že také typické veci, čo každodenne robím. A ja to už nebudem ďalej zdržovať a užite si video. A hádajte, čo som si kúpila. Máte na to 2 sekundy. Dobre, ja vám to ukážem. Ukážem, som si kúpila vrtačku po neviem koľkých rokoch, poriadnu vrtačku a hneď vám ju ukážem. Je to teda takáto od Proxonu, ja mám od nich aj leštičku, je to veľmi dobrá značka, stála 74 €, čo je úplne super a ukážem vám vnútro. Mám k tomu takýto kufrík. Tada, rôzne nadstavce, na leštenie aj na vrtanie. A tu je samotná kráska. Je celkom ťažká, ale to sa dá očakávať pri takýchto vrtačkách. Ale už sa veľmi teším, keď ju vyskúšam. Tu má teda rôzne leštiace, teda brúsne a rovnako aj nejaké nadstavce. Ja už nejaké nadstavce mám. A tuto sú už skôr na leštenie. Musím povedať, že nikdy by som nepovedala, že sama pôjdem do želiezarstva a budem tam kupovať niečo takéto, ako je vrtačka. Prišiel mi jeden veľmi zaujímavý balík a myslím, že by vás mohol zaujímať, pretože sa týka aj vás. Je to nová kamera, ktorú som dostala na natáčanie videí a ja som úplne bez slov, že ju držím v ruke, pretože ja som ju mala na svojom wishliste určite nejaký pol rok, odkedy vyšla, dá sa povedať. Tak ideme si spolu spraviť unboxing a ideme ju otvoriť. Asi len ja sa môžem porezať pri 2 sekundách, ako natáčam. Možno ste viacerí už túto kameru zaregistrovali, je to vlastne gimbal, ktorý sa hýbe podľa toho, podľa vašej tváre alebo podľa vašej postavy chôdze. Hoci čoho je na to teraz strašne veľa videí a asi som sa tým nehala influencnúť, musím sa priznať. Ideme to otvoriť. Ja mám z toho takú strašnú radosť, že ja ani neviem, čo mám povedať, ale vnútri úplne skáčem radosťou. Aj keď to možno na kamere tak nemusí vyzerať, že to nejako extra neprežívam, ale ja sa asi roztopím. Asi som vám aj nepovedala, je to DJI Osmo Pocket 3, ktorá vyšla, neviem či minulý rok alebo tento. Každopádne mám Creator Combo, kde by mal byť aj mikrofón, baterka, statív a podobne. Dobre, krabicu môžeme dať preč a ideme sa vrhnúť na tú hlavnú vec. Dala som si vás nižšie, pretože inak to nejde, pretože tam za vami je už iba stena. Ja sa úplne cítim, ako keby som mala Vianoce. Otvoríme to. Prosím pekne. Toto je tá kamerka. Takáto maličká a na videách sa mi zdala byť o mnoho väčšia, aj keď ich všetci ukazovali takto v ruke, ale ja mám asi malú ruku, alebo neviem. Čo sa tu nachádza ešte v tejto taštičke je samozrejme kabel na nabíjanie a tu je úchyt, kde sa dá prichytiť práve takáto vecička, je to stojan, ktorý vám tiež za chvíľku ukážem. A tu mám hotový mikrofón, kde si môžem ho hoci kde pripevniť. Potom tu mám ešte takú neviem, ako sa to volá. Túto mŕtvú mačku. A teraz ideme toto odlepiť, čo je vlastne hlavný displej. A vlastne otočením by sa to malo zobudiť. English. Yes? Prosím vás, ja som tu teraz nahrávala asi 8 alebo 10 minút nejakú moju reč. A ja som zistila, že to natočilo v super hype, že to nejak extrémne zrýchlilo, takže to môžem natočiť ešte raz. Takže ešte raz, je o 2 dní neskôr, ako som vám ukazovala tú kameru, pretože som úplne zabudla na jednu veľmi dôležitú vec. A to je SD karta do kamery, aby vôbec mala ako natáčať.
Samozrejme sa vyskytol taký menší problém alebo také nedorozumenie. Išlo o to, že som si objednala SD kartu z Alzy a objednala som ju pred polnocou a ja som čakala, že na ďalší deň už budem mať v Alza boxe. Neprišla. Tak pozerám na stav mojej objednávky a tam mi stále ukazuje, že ju treba zaplatiť. Pritom ja som ju platila, karty mi z peňazí odišli. Peniaze mi z karty odišli, ale objednávka stala nikde. Viackrát som to kontrolovala a potom som rovno napísala na podporu Alzy a tam sa mi vyjadrili, čo mi to napísali, že pri mojej objednávke neevidujú platbu. A ja som zostala taká prekvapená, pretože cez Alzu nakupujem naozaj veľmi často a nikdy sa mi nič takéto podobné nestalo, tak sa to nakoniec vyriešilo a prišlo mi o 2 dní neskôr, čo mi samozrejme nevadí, ale vy si o trošku dlhšie počkáte na video. Mám tu ešte jednu vec, ktorú som vám neukázala a to je tento krásny mikrofón. A neviem, ako sa pripája, či sa to pripojí rovno, aj keď takto natáčam. Teraz by ste mali počuť zvuk z mikrofónu a áno, veľmi ma baví ho takto držať. Môžem si ho kľudne aj niekde sem pripnúť, napríklad na tielko. A keď si dám vlasy dopredu, tak môžem rozprávať. Momentálne nám tu robia cestu a tým, že bývam hneď na hlavnej ceste, je tu všetko počuť celý deň, takže moc teda rozprávať nemôžem. Verím, že ten zvuk aj tá kamera je lepšia, dúfam, že to nejako vidíte, nejaký ten rozdiel, keďže som natáčala na môj starý iPhone 11, ktorý už budem musieť upgradeovať. A ako si môžete všimnúť, mám tu aj viacej priestoru na okolo mňa, je to tým, že proste iPhone alebo celkovo telefóny majú menšie to zorné pole, to zorné pole, ja neviem, ako by som to povedala, čo to je. Budem rada, keď mi napíšete do komentára, čo si myslíte o novej kamere, novom obraze a mikrofóne, pretože toto mi veľmi pomôže pri mojej tvorbe a ešte som vám chcela ukázať jednu perfektnú funkciu. A je to automatické detekovanie tváre alebo postavy a ja keď sa takto pohnem, tak sa tá kamera hýbe so mnou. Čo je úplne perfektné, pretože aj na zemi, keď často balím objednávky, tak je to pre mňa o mnoho lepšie mať takúto funkciu zapnutú a taktiež môžem vidieť aj na tom displeji, keďže je tu rovno pod tou kamerou a keď som chcela mať nejaké kvalitnejšie video, tak som to natáčala práve zadným foťakom, pretože je vždycky lepšie ako predná kamera a teraz sa jednoducho vidím dole a nemusím sa bať o to, či som v dobrom zábere, či som v dobrom uhle, či tu mám dostatok miesta, či vidíte dostatok toho a podobne. Takže ja sa z tejto kamerky extrémne teším. Už som si aj trošku poplakala, keď som ju dostala, ale to som vám nenatáčala. Ale toto je perfektné. A perfektná vec je aj to, že mi to automaticky rozostrí mňa, keď vám niečo ukazujem a zazomuje práve na tú vec, ktorú vám ukazujem, ktorú mám v ruke. Ukážem vám to takto na mojej pinzete. Hej, takto presne ma to rozostrí a tu môžete vidieť pinzetu, ktorú používam a zase ma to zaostrí. Ja som extrémne šťastná z tejto kamery a môžem ísť aspoň na 10 metrov ďalej od vás a keď budem mať tento mikrofón niekde pripnutý alebo ho budem mať so sebou, tak ma budete stále počuť. Ani si neviete predstaviť, ako moc mi to pomôže v tejto mojej videotvorbe, pretože s telefónom to bol fakt extrém. Ja som si ho musela dávať na statív, ktorý mám tu niekde vedľa a dávala som si ho takto. A ja keď som pracovala, tak som vlastne ani nevidela, čo natáčam, takže som sa stále pozerala, že či mi to natáča dobre a túto mám rovno kameru pod sebou. Taktiež som sa vždycky veľmi bála točiť nejak po obede, pretože mne sa vždycky po obede svieti slnko a bála som sa, že budem prepálená alebo že bude nejaký veľmi ostrý obraz, až taký nepríjemný. Ale vďaka tejto kamere to môžem vidieť dole na displeji a ona si s tým veľmi pekne pohrá. Ešte budem musieť doľadiť nejaké základné nastavenia, ale verím, že už teraz je ten obraz skvelý. Prvú vec, čo mám na pláne, je, že si potrebujem doskladniť v úvodzovkách nastrihaný hodvábny papier, ktorý dávam do objednávok, tak sa idem do toho teraz pustiť.
Pri takýchto záberoch nemám moc vám čo rozprávať a vlastne iba sedím, striham a som so svojimi myšlienkami, pretože nepočúvam žiadnu hudbu pritom alebo ani žiadne podcasty. Možno si budete teraz hovoriť, že som nejaká divná, ale pre mňa to je už úplne prirodzené, keďže ja som bola tiež z tých ľudí, ktorí si púšťali hudbu alebo podcasty alebo videá úplne ku všetkému a ako som sa začala zaujímať viacej o sebarozvoj a o taký well-being, tak som zistila, že práve takéto stimuly nerobia veľmi dobre nášmu mozgu a často nemáme ani kvôli tomu dobrú pozornosť, tak som sa rozhodla to úplne katnúť a teraz už mi ani nenapadne si medzi tým niečo pustiť. Pretože ako sledujem ostatných tvorcov, väčšinou si pri výrobe alebo pri niečom pustia nejakú hudbu alebo podcast alebo video alebo film alebo úplne hocičo. A ja si neviem predstaviť, že by som sa musela sústrediť na dve veci naraz. Keď napríklad robím šperky, tak robím vyloženie iba šperky, nerobím nič iné. A nepozerám nejaký film, nepočúvam, čo sa tam deje, aký majú deje a tak. Aj keď to môže byť pre mňa zaujímavé, ale je lepšie sa sústrediť takto na jednu vec, ako multitaskovať. Takže ako vám ja natáčam tieto zábery, tak ja tu len tak potichučku sedím so svojimi myšlienkami, so svojím dýchom a nožničkami a hodvavným papierom a len tak som. Určite to odporúčam aj vám, ktorí ste to ešte nikdy neskúšali. Možno to bude pre vás z začiatku nezvyk, aj pre mňa bol, ale zvyknete si na to časom. A práve keď mám tieto tiché situácie, tak som o mnoho viacej kreatívna a dokážem sa viacej sústrediť, tak to je len taký menší tip pre vás. Samozrejme nehovorím, že si nikdy hudbu nepustím, alebo rádio, alebo video. Samozrejme, že áno, ale nie je to 24/7 alebo za každým, keď niečo robím. Samozrejme nie je na tom nič zlé, ale pokiaľ to robíte dlhodobo, tak vám to môže viacej uškodiť ako neviem čo. Proste vám to môže viacej uškodiť a vy si to nemusíte ani uvedomovať. Ako výplň použijem takúto krásnu zelenú, pretože recyklujem a táto výplň mi prišla v jednom balíčku, keď som niečo objednávala. Idem teraz zabaliť moju poslednú objednávku, ktorá mi prišla pred chvíľkou a idem ich rýchlo odoslať. Je to asi moja tretia najväčšia objednávka, hneď vám ju ukážem. Ja som si to už takto pekne krásne nachystala a ideme ju spoločne zabaliť. Nachádzajú sa tu skoro 3 identické nahrdelníky. Tak, toto sú hotové šperky, 2 z nich sú úplne rovnaké a to sú tieto po stranách. A tuto v strede je nahrdelník drobná s bielým trblietavým pozadím a tieto sú s čírim.
Pridám kartičku o symbolizme. Pridám ešte výplň, aby sa šperkom nič nestalo po ceste. Tak a toto je hotová objednávka pre Denisa. Denis, ja ti moc ďakujem za podporu a veľmi si toho vážim. A verím, že ťa šperky potešia rovnako aj tvojich blízkych. Nemám takú veľkú obálku, tak som to vyriešila takto, že som to zabalila do ďalšej krabice. Ja už som hotová, akurát idem do mesta, trošku som sa vymodila, dala som si takéto krásne biele šaty. Idem poslať všetky balíčky a taktiež vybaviť nejaké veci do mesta. A teraz sa pôjdem vrhnúť do nejakých nových šperkov, keďže mi veľa chýba. No nie nových, skôr doskladne niektoré šperky, pretože je ich veľa vypredaných opäť. Hlavne sú to teda náramky, ktoré momentálne idú neskutočne veľa. Vôbec som nečakala, že náramky budú mať taký ohlas. Ja sama som sa ich celkom bála začať vyrábať, že nebude o nich záujem, ale sú to teraz moje najpredávanejšie šperky. Dobré ráno, alebo vlastne už obed je už asi 11:30. Každopádne o 2 dní neskôr a ja sa idem teraz pustiť do leštenia a do dierkovania šperkov. Nikdy nemajte vrtačku zapnutú, keďže zapájate do elektriky, dobre? Idem vrtačku vyskúšať úplne prvýkrát, tak mi držte palce. Mám prvú dierku. A peknú. Prosím, neukameňujte ma za to, ako ju držím, ale držím ju v ruke prvýkrát. Prevrtať takýto malinký šperk, to ešte nemám ten najmenší, takouto veľkou vrtačkou, čo je obrovská, keď ju porovnávam proti tej malinkej, čo som používala. Takže stále sa učím, ako ju mám držať, ako budem mať ten najlepší úchop a zároveň aj uhol, aby som nepokazila šperk, aby tá dierka bola rovno a podobne. Takže mi to bude ešte chvíľku trvať si nájsť tú správnu pozíciu, v ktorej to je najlepšie, ale časom to príde. Už sa cítim trošku sebavedomejšie v tom vrtaní, pretože som už vyvrtala 18 šperkov a konkrétne som prevrtala teda skôr všetky verbené náramky a rovnako aj sirôtku a ešte mi chýbajú nezabudky, ktoré mám tu. A tu tieto všetky som prevrtala. Úplne super si ich takto prehazovať v ruke, oni sú jak sklo a úplne také jemúčké, hladučké, úplne to milujem. Idem teda na tento zvyšok, tých už tu nie je veľa, je ich tu nejakých 12. Takže to bude hneď. Náramky mám prevrtané všetky a teraz toto tu musím všetko upratať, pretože je tu extrémny bordel a všade sú iba tieto pilinky zo živice.
poviem vám, dalo mi to celkom zabrať spraviť všetky tieto náramky. Už je mám teda všetky hotové, no nie všetky, pretože už nemám reťazky na náramok, takže mi tu zostali ešte nejaké 8 náramkov. Musím počkať, kým mi prídu práve tieto reťazky na náramky a spravila som ich asi nejakých 22. A ešte 4 sa mi moc nepodarili, pretože som zistila, že som ich zle zaliala, čiže niekde na kraji chýba živica, takže to budem musieť opraviť a zase zaliať. A toto sú náramky, na ktorých som dneska pracovala. Inak toto tu za mnou si môžete domyslieť, čo je statív na natáčanie. A ja som tak nahlas rozmýšľala, že potrebujem nejaký statív, kde budem polohovať kameru tuto všade naokolo, aby ste ma videli z viacerých úhlov. A v tom prišiel môj oco, že tu máš statív, ja ho nepotrebujem. Takže som dostala statív, bude tu so mnou nejaký čas a určite budeme dobrí kamoši. Plánujem aj Q&A video, čiže otázky a odpovede, takže mi môžete do komentára napísať nejaké otázky, ktoré by vás zaujímali ohľadom mojej značky alebo hoci čo iné. Video je u konca, ja verím, že ste si ho užili, pokiaľ áno, tak mi určite zanechajte like a taktiež odber, aby vám nič podobné neuniklo. Teda žiadne podobné videá. A pokiaľ chcete vidieť predĺženú časť tohto videa, tak určite choďte na moje Hero Hero, ktoré nájdete dole v popise. Na Hero Hero dávam taktiež hlavne ústrižky z výroby, keďže na YouTube nedávam úplne všetko. A ja sa na vás budem tešiť u nejakého ďalšieho videa. Ja sa týmto pomalinky začínam chystať na Vianoce. Nový rok to bol riadny masaker pre... Tu som si už pripravila všetky komponenty, ktoré potrebujem na náramky a teraz